Triedy tercie a kvarta sa dňa 17. októbra zúčastnili literárnej exkurzie. Navštívili rodný dom Jána Holého v Borskom Mikuláši, v Modre si pozreli múzeum a pamätnú izbu Ľudovíta Štúra, a na cintoríne zapálili na jeho hrobe sviečku. Po zastávke v Trnave pokračovali študenti do Hlbokého. Tam ich privítala pani farárka a umožnila im vstup do kostola, kde Jozef Miloslav Hurban pôsobil ako kňaz. Posledným bodom programu literárnej exkurzie bola vychádzka k mohyle Jozefa Miloslava Hurbana v Hlbokom.